vyšlo minulý rok v novinách, respektíve v spravodajských portáloch, že pripravujete pamäte. Viete teraz niečo k nim povedať viac? V jakej fáze sú momentálne, respektíve kedy vyjdú? Takto, nechcem ešte ísť do tomu, kedy vyjdú, lebo vychádza sa v dvoch etapách, sú veci, ktoré sa zverejnia, až keď nebudem, a niektoré veci sa zverejnia teraz. V podstate robím faktografiu, nerobím nejaké životopisné dojmy a podobne. Tá faktografia má spracované všetko do roku 96. Ale má pracovať ešte ďalej, mala by to byť 11 dielov, každý rok by mal predstavovať samostatnú zbierku udalostí. S tým, že nehovoríme stalo sa, ale povedzme, ten zámer bol taký, to smerovalo k tomu, tie vzťahy sa mali spoločensky vyvíjať inak. Bude to aj vznik Slovenskej republiky? Alebo... Samozrejme, to je vec, ktorá sa historicky nedá opomenúť a okrem mňa nie je iného pamätníka. A pokiaľ pozerám na výklad vzniku Slovenskej republiky a výklad vzťahov československých, tak je to jedna obrovská ilúzia, ktorá sa ľuďom podsúva na podvedomie. Tie skutočné dôvody a skutočné vzťahy boli iné, ako sú prezentované a podsúvané mediálne, vrátane názvu, vrátane témy, vrátane symbolov. Čo si myslíte, že čo bol ten hlavný dôvod, že HZDS došla až do takej situácii, že nebola zvolená? Proste, jak na začiatku bolo? Nie je jeden dôvod, je tých dôvod viacej. V podstate musíme uznať, že to obdobie roku 96 až 98 bolo obdobím obrovského ataku. Vnútorného, najmä vonkajšieho proti HZDS-ke, množili sa zdroje, informácie. Tí ľudia mali premývané mozgy, ešte vydržali. Do roku 2002 tam potom tá etapa 98-2002 prešla na inú taktiku, na bič a cukor. Cukor dostávali tí, ktorí odskočili s ponukou na uplatnenie a na všetko možné, a bič dostávali tí, ktorí neustupovali v rámci trestných stíhaní mojich, iných postihov, bolo toho veľmi veľa. Tam sa začali lámať nálady. V roku 2002 až 2006 dochádza k poklesu vplyvu HZDS. Pod tým tlakom, ktorý ešte bol vystupňovaný potom Dzurindlovou vládou, nakoniec Mikloš otvorene hovoril, že ak chcete si zarobiť, prestúpte aj vy. Je taká jedna veta, ktorú Tibor Mikuš pred svojím odchodom vyhlásil, stal pod môjim obrazom a hovorí: zostať pri tomto pánovi chudobný alebo odísť od neho bohatý. Takže v tých veciach neboli ideové rozpory, boli skôr osobné, neochota alebo neschopnosť využiť ten obrovský tlak, ktorý bol na nás vyvíjaný. A potom boli aj vnútorné chyby v riadení, by sme sa zužovali, by sme vytvorili občianske hnutie. A občianske hnutie nevydrží dlho a my sme vydržali ako hnutie dosť dlho. Pričom tie chyby, ktoré boli vo vnútri, boli obrovské. Tam, kde máte obmedzenie ekonomické, obmedzenia mediálne a stále je vedený a tak mnohí mi hovoria, ako si to dokázal 23 rokov vydržať. Za druhý hovoria, ako to, že taká veľká strana padla. Takže možno je to hodnotiť aj tak, aj tak. Ja sa na to pozerám tak, ako z pohľadu podnikateľského, že vlastne môžeme tú stranu brať tiež akože kvázi nejakú firmu, hej, ktorá iba v analógii, a že vlastne vy ste boli ako líder, ako majiteľ vlastne, a že tí ľudia nevydržali ten tlak, proste ten nápor z tých médií, alebo jednoducho to bolo tak spravené, že sa nezlučovali s vami, že sa niektorí povedali napríklad, že neviete prijať názor iných ľudí, že kvôli tomu od vás aj odchádzajú. Tak nejak to bolo. Ale nie. Na demokraciu tak sú dva také názory. Keď počujem Američana hovoriť o demokracii, hneď rozmýšľam o tom, čo to bude stáť. Keď počujem Slováka o demokracii hovoriť, tak dnes za tým bude zrada. My sme práve v HZDS-ke doplatili na príliš decentralizované riadenie. Predseda strany tu mal právo len zvolávať zasadnutia. Žiadne iné, všetko bolo decentralizované. Ale fakt je, že začala vstupovať taká nedôvera k tomu, či dokážeme urobiť ďalší výsledok. Boli ponuky rôzne. Jedna z chýb, povedzme, pre ktorú sme pochodili zle, bola aj koalícia so Smerom. Bola to veľmi zlá koalícia, ale aj vnútorne sme sa začali rozkladať. Tie štruktúry okresné vo voľbách v roku 2012 prešli na stranu Smeru. Vlastne som išiel na zhromaždenie, skončilo zhromaždenie a veľa funkcionárov vysvetľovalo ľuďom potom, že nevoľte to.
nemá to význam. Takže my sme aj znútra ten rozklad pokračoval veľmi rýchlo, pokusy obnoviť cez nejaké personálne riešenia, už na to bol krátky čas, ekonomicky sme vychli, mediálne sme vyschli a ľudia sa presunuli tam, kde mysleli, že tí konjunkturalisti odišli prvý preč, že bude možnosť mať istý profit. Čo u nás bolo isté, že poď, budeš zápasiť, budeš mať pozitívny výsledok, ale ľudia si to asi nevšimli.